myslím, že ešte vyššie. Ale z neho nebolo nakoniec nič. Lebo ale najprv som videl úplne... Takže vážené dámy a páni, dovolte mi, aby som v našom meste v takomto nádhernom, jarmočnom, slnečnom počasí privítal poslanca Národnej rady Slovenskej republiky pána Ivana Uhliarika, starostku mesta Depane Belgicko pani Ann van Heste, starostku mesta Hranice Česká republika Radka Ondriášová, župana mesta Slovenské Konice zo Slovenska pána Mirana Gorinčeka, veľvyslanca Belgicka pána Christiana Lepaša, ambasádora pána Davida Lee s manželkou z Tajvanu, konateľa spoločnosti Bekar pána Olivera Cardona a Juraja Kapustíka a samozrejme hostiteľa dnešného jarmoku pána primátora mesta Hlohovec Petra Dvorana. A dovolte mi, aby som mu zároveň odovzdal aj slovo a otvoril jarmok. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Vaše excelencie, dámy a páni, priatelia, vážení spoluobčania, som rád, že dnes, v tomto roku, môžem stať ja na týchto deskách, ktoré v rámci poetov znamenajú svet, že na týchto deskách dnes môžem stať ja, keď v tomto roku si Slovenská republika pripomenula alebo oslávila 20. výročie svojho vzniku, keď v tomto roku sme oslavovali 1150. výročie príchodu našich vierozvedcov svätého otca Metoda a dnes, v septembri 1113, bol spomenutý názov nášho mesta Golgus, teda Hlohovec, keď oslavujeme 900. výročie prvej písomnej zmienky. Všetkým vám, vážení spoluobčania a priatelia, by som chcel popriať, aby títo 3 dni oslav priniesli ozaj veľa radostí, aby ste ich prežili v zdraví, hlavne po tom burčiaku, a aby ste tieto 3 dni prežili so srdcom plným lásky, priateľstva, aby sme všetci prežili na oslavu nášho krásneho mesta Hlohovec. Ďakujem.